Dobrý deň, priatelia. Vítam vás v 6. lekcii kurzu programovania v Pythone. Dnes si ukážeme, čo to je for loop, takzvaná slučka for. Predtým sme sa už učili, čo to je while loop, takzvaná nekonečná slučka. For loop, na rozdiel od nekonečnej slučky, sa používa na iteráciu v určitej sekvencii. Otvoríme si Visual Studio Code a vidíte, že tu už mám niečo načrtnuté. Čiže for loop je to slučka, pomocou ktorej iterujeme napríklad aj v zozname list, alebo v určitom rozsahu pomocou range, čiže napríklad medzi číslami 1 až 10. Vidíte, že tu mám z minulej lekcie skopírovaný náš zoznam ovocie, ktorý je pomaranč, jablko, banán, hrozno. Potom tu mám zoznam minulosa, to je to, čo sa nám minulo v kuchyni. Je tu chlieb, maslo, mlieko, ryža, zoznam ovocie je v tom tiež, pretože sa minulo všetko ovocie. A je tu aj na konci smotana. Vidíte, že tu mám zoznam nakúpiť, ktorý je, že čo bude treba nakúpiť a do ňoho som skopíroval zoznam minulosa. Teraz si predstavme, mama napíše na lístok Nikolasovi všetko, čo treba nakúpiť. Tento lístok je vlastne náš zoznam nakúpiť. Tento zoznam dá tete v obchode a ona mu podľa toho tie položky vloží do košíka. Ako by sme toto spravili v programe? Vieme už, že ak by sme dali, že print minulosa a dali by sme tento zoznam vypísať, nám to tu vypíše v kockatých zátvorkách. Ak by sme chceli teda toto vypísať nejak krajšie a prehľadnejšie, tak presne na toto použijeme náš for loop, ktorý bude vlastne iterovať v tomto našom zozname. Predstavte si, že Nikolás príde do obchodu s lístočkom, podá ho pani predavačke a pani predavačka si tento lístok prečíta a podľa toho bude vlastne mu tovar vkladať do košíka. Pani predavačka bude vlastne v tomto zozname iterovať. Pozrieme sa na to, ako by sme v tomto zozname iterovali v Pythone. Čiže si dáme for položka in nakúpiť. Toto slovo položka si môžete dať hociaké slovo. Napríklad tam môžeme dať item. Väčšinou sa tam dáva, že for in nakúpiť. A to i vlastne znamená, že item v tom zozname. Uvidíte niečo takéto, že for in list, to znamená, že idete iterovať v zozname. Čiže si dáme for položka in nakúpiť a dáme print položka. Tak toto dám vytlačiť. Tento for loop nám iteroval v položke, čiže ako keby si predavačka číta ten zoznam a vidíte, že nám to postupne vypísal od prvej položky až po poslednú, pekne pod seba. Program vykoná to, že pozri sa na prvú položku v zozname nakúpiť a vypíš položku, čiže program ide do zoznamu nakúpiť, vidí, že prvá položka je chlieb, tak vypíše chlieb. Ďalej sa pozrie zase do zoznamu nakúpiť, vidí, že druhá položka je maslo, tak vypíše maslo. Ďalej sa pozrie na tretiu položku, vidí, že tretia položka je mlieko, tak vypíše mlieko a takto to robí, až kým nepríde na poslednú položku, ktorá je smotana a vtedy sa vlastne tento náš loop, naša slučka zastaví a program sa skončí, alebo teda pokračuje ďalej, čo je pod ním. My tu nemáme nič, takže program sa nám skončil. A teraz si predstavte, že teda ten Nikolás príde do toho obchodu a tá pani predavačka si prečíta ten zoznam a teda zistí, že chlieb čerstvý príde až o hodinu, ale ináč teda, že ostatné všetko majú. For položka in nakúpiť, čiže pozri sa do zoznamu nakúpiť, dáme si vnorenú podmienku do toho, ak položka rovná sa chlieb. Ak pri iterovaní náš program narazí v zozname na položku chlieb, tak vypíš, že čerstvý chlieb príde až o hodinu. A potom sme tu dali také, že continue, keď ste si všimli. A to znamená pre program, že pokračuj v iterovaní ostatných položiek a teda rob s nimi to, čo mu prikážeme. Vidíte, že toto už není v našom if statemente vnorené, tak toto je vlastne program, ktorý sa vykonáva vo for loope. Čiže dali sme sem, že print v košíku je položka. To znamená, že náš for loop prejde náš zoznam, vypíše položky, ktoré sú dostupné, dá ich do košíka, ale ak narazí na položku chlieb, vypíše, že čerstvý chlieb príde až o hodinu a keďže sme sem dali to continue, tak už ten chlieb tuto nevypíše. Čiže skúsme si spustiť tento program, čo sme si tu napísali. Program nám tu vypísal, keďže chlieb je prvý, hneď narazil na chlieb a vypísal čerstvý chlieb príde až o hodinu. Ďalej už napísal v košíku je maslo, v košíku je mlieko, v košíku je ryža, v košíku je
vidíte, že sem zase vložil takýto škaredý zoznam, troška nezrozumiteľné teraz. Potom dal nakoniec v košíku je smotana. Ako spravíme to, aby nám vypísal aj, že v košíku je toto ovocie? To sa volá, že vnorené cykly. A my si tu teda spravíme ďalší vnorený cyklus, aby nám to ovocie vypísal v tom košíku, keďže položka v zozname nakúpiť, ktorá sa volá ovocie, je vlastne ďalší zoznam. Tak my chceme iterovať aj v tomto zozname zároveň. Si napíšeme, if položka sa rovná ovocie, for druh in ovocie, vypíš, že v košíku je druh. Všimnite si, že už idem von z tohto for loopu a napíšem tu zase, že continue, aby nám tuto v tomto zozname zase nevypísal ten zoznam ovocia. Čiže čo sa stane teraz, ak to vypíšem? Stalo sa to isté, čo sa stalo predtým. A prečo sa toto stalo? Pretože som spravil chybu a ovocie som dal ako string a nie ako premennú. Pretože v našom zozname nakúpiť nie je ovocie ako string, ale je to zoznam, čiže je to ako premenná ovocie. Keď tu opravím ovocie, všimnite, čo sa stane teraz. Bingo, máme to, čo sme chceli. Čerstvý chlieb príde až o hodinu. Sme programu povedali, že ak položka bude chlieb, tak vypíš, čerstvý chlieb príde až o hodinu a potom daj continue. V košíku je maslo, v košíku je mlieko, v košíku je ryža a teraz, keď prišiel na to ovocie, ak položka rovná sa ovocie, tak sme mu povedali, nevypíš nám ovocie ako zoznam, ale iteruj v tomto zozname ovocí a každý druh ovocia nám napíš, že v košíku je druh ovocia. Po položke ryža už ide pekne, v košíku je pomaranč, v košíku je jablko, v košíku je banán, v košíku je hrozno a ďalej nakoniec vypíše, v košíku je smotana. Čo by sa stalo, ak tu nedáme toto continue? Program nám vypíše, čerstvý chlieb príde až o hodinu a ďalej nám vypíše, že v košíku je chlieb, čo je nemožné, pretože nás upozornil, že chlieb proste není. Ďalej nám vypíše maslo, mlieko, ryža, vypíše nám pekne každý druh ovocia, pomaranč, jablko, ale zároveň nám vypíše aj, že v košíku je pomaranč, jablko, banán, hrozno, ten zoznam, čo my nepotrebujeme. Takže toto continue, ktoré sme tu mali, nám zabezpečí, že ak for loop narazí v zozname na položku, ktorá je chlieb, tak vykoná to, čo mu prikážeme, aby vykonal, ak na to narazí, ale zároveň, keď je tu aj continue, tak už ďalej s touto položkou nepracuje v tom loope. Všimte si, že tuto už keď máme vypísané, on už ich nevypíše potom, keď tu dáme to continue. A takisto aj, ak narazí na položku ovocie, tak s ňou spraví to, čo mu prikážeme v tejto podmienke a keď tu dáme to continue, tak už ďalej s tým nepracuje proste. Okrem continue môžeme použiť tzv. Break. A break spraví to, že v tom momente zastaví program. Čiže ak by sme tuto namiesto continue dali break a vypíšeme tento program, tak si všimnite, že program nám povie, čerstvý chlieb príde až o hodinu a ďalej už nič nevypíše, zastaví celý komplet program. Python začne iterovať v zozname nakúpiť. A keďže chlieb je prvá položka v zozname nakúpiť a my sme mu povedali, že if položka rovná sa chlieb, vypíš čerstvý chlieb príde až o hodinu, ale za to sme dali break, tak on narazí na prvú položku, je to chlieb, spraví to, čo sme mu prikázali a na konci vykoná ten break, čiže zastaví program, čiže nepokračuje ďalej vo vypisovaní toho, čo napríklad v tom obchode je. Ako keby prišiel Nikolás, podal predavačke lístok, ona si ho pozrie a povie mu, chlieb príde až o hodinu a nestará sa ďalej, lebo je arogantná napríklad a zavrie obchod, alebo ho z neho vyhodí. Vidíte, že už ako náhle tam dám continue, tak nám proste vypíše, že čerstvý chlieb príde až o hodinu, mu povie pani predavačka a ďalej mu naloží do košíku mlieko, maslo, rýžu, pomaranč, jablko, banán, hrozno, smotanu, proste všetky položky, ktoré chcel. Teraz sa naučíme ešte jednu novú vec v rámci tohto for loopu, ktorú som vás chcel naučiť už aj trocha skorej, ale tak momentálne je na to celku vhodná doba. Predstavme si, že pani predavačka v tom obchode síce chlieb má, ale už není nejak extra čerstvý. A povie tomu Nikolásovi, že Nikolásko, máme tu chlieb, není moc čerstvý, ale čerstvý chlieb príde až o hodinu. Chceš čakať na čerstvý, alebo ti dám starý chlieb? Ako by sme toto spravili v tom programe? Naučíme sa tzv. User input, vstup používateľa. Program sa vás opýta a vy viete v termináli zadať napríklad či áno, či nie, alebo proste hocičo. Máme tu, že ak položka rovná sa chlieb, dáme si možnosti, rovná sa input v zátvorke
A do inputu napíšeme, čo sa ho chce pani predavačka teda opýtať. Chceš čerstvý chlieb? Y, alebo stačí aj ten, čo máme? N. Yes alebo no. A pod to si dáme if možnosti rovná sa N. Nechcem čerstvý chlieb, stačí mi ten, čo máte. Program vypíše, proste pridá ten chlieb do košíku. Pani predavačka zoberie chlieb, ktorý je v obchode a vloží mu ho do košíku. Else, ak hoci čo iné ako no, bude znamenať vlastne áno. Ak bude napríklad ticho a bude na ňu kúkať jak puk, pani predavačka mu oznámi, že čerstvý chlieb príde až o hodinu. Spustíme si program a vidíte, že nám tu vypísalo: chceš čerstvý chlieb? Y, alebo stačí aj ten, čo máme. V tomto momente sa program zastavil a čaká, kým my vložíme do terminálu odpoveď, podľa ktorej sa bude rozhodovať. Ja tu dám N-ko, dám Enter a vidíte, že pani predavačka mu dala do košíku chlieb, maslo, mlieko, bla bla bla. Všimnite si, že je tu chlieb teraz dvakrát. A prečo je tu dvakrát? Pretože ak sme dali N, som sem nedal continue. Spustíme znova, dáme N a už je tam chlieb len jedenkrát. Spustíme znova, dáme áno. Pani predavačka mu odpovie: čerstvý chlieb príde až o hodinu, v košíku je maslo, mlieko, rýža, pomaranža, vlastne všetko, čo je na sklade, ale na chlieb si bude musieť počkať. Čo by sa stalo, ak by sme napríklad teda nevypísali prvú položku, ale napríklad položku, ktorá je niekde tu, mlieko, áno? If položka rovná sa mlieko, možnosti budú: chceš čerstvé mlieko, alebo stačí aj to, čo tu máme. A všimnite si, že teraz ten program vykonal vlastne tieto spodné výpisy, pretože nenarazil zatiaľ ani na to mlieko, ani na to ovocie, takže vypísala pani predavačka: v košíku máš chlieb, v košíku máš maslo, a išla pre mlieko a zistila, že mlieko je teda zo včera už, a vtedy sa ho opýtala: chceš čerstvé mlieko, alebo stačí aj to, čo tu máme? Nikolás vypíše Y, že chce čerstvé mlieko, hneď mu na to odpovedala: čerstvé mlieko príde až o hodinu, v košíku je rýža, v košíku je pomaranč, jablko, a naložila mu ostatné do košíku. Tentokrát sa nám ten input nevypísal hneď na začiatku, pretože naša položka je tretia. Tá pani predavačka, povedzme, v tom obchode išla postupne zozname, iterovala, čiže išla chlieb, maslo, až potom narazila na mlieko a zistila, že majú to včerajšie, tak vtedy až sa ho na to opýtala. A takto presne funguje ten program. Ak bol chlieb prvý, tak sa to hneď opýtala, lebo to bola prvá položka. Toto bola tretia položka, tak sa to opýtala až, vidíte, že po treťom výpise. V košíku je chlieb, v košíku je maslo a bum, a máme tu: chceš čerstvé mlieko, alebo teda to, čo tu máme. Povedzme si, že ten Nikolás príde domov s igelitkou a mama vyťahuje z tej igelitky položky, ráta 1, 2, 3, 4, 5 a keď nakúpil správny počet, povie super. Ako teda iterujeme v tom range? Vieme, že náš zoznam nakúpiť má 1, 2, 3, 4, 5, 6 položiek. For položka in range 1 až 6 vypíš položka. Čiže dám sem ešte takéto oddelovaciu čiaru a uvidíme, čo nám teda tento program vypíše. Pani predavačka dala chlieb, maslo, opýtala sa Nikolása, či chce čerstvé mlieko, alebo stačí aj to, čo tu máme. Nikolás napíše, že stačí to, čo majú, takže dal: košíku je mlieko, rýža, pomaranč, jablko, banán, hrozno, smotana. Toto je náš starý kód, čiže a tu sme si dali zrátať počet položiek v zozname. Chlieb, maslo, mlieko, rýža, ovocie sa ráta ako jedna položka a smotana. For položka in range 1 až 6 a program nám tu zrátal položka 1, položka 2, položka 3, položka 4, položka 5. Pretože sme si hovorili, že zoznam sa ráta od 0. A my sme si tam dali for položka in range 1 až 6, pretože ak by sme niekde chceli vypísať položky, tak položka 0, no čo to je položka 0, ak by to niekto čítal? Je v zozname 6 vecí, ale my sme dali od 1. Preto si tu ešte zadefinujem: položka rovná sa položka plus 1, čiže hneď od začiatku položka 0 v zozname bude 1. A toto sme si už ukazovali, tento zápis, a teraz vám ukážem, ako si ho vieme zapísať úplne jednoducho, a vieme si ho zapísať, že položka plus sa rovná 1. Položka 0 bude hneď 1 a tým pádom si tu dáme, že in range 6 a on nám to bude rátať od 0. Vidíte, že už tu máme pekne 6 položiek a je to položka 1, položka 2, položka 3, položka 4, položka 5, položka 6. My nevieme v zozname, koľko je položiek, lebo my fyzicky nevidíme ten zoznam, keď je dlhý kód, že kde je ten zoznam. Ak by sme chceli presný výpis, koľko má tento zoznam, tak si tu napíšeme len nakúpiť, čo je vlastne počet položiek v zozname. A tu si dáme položka plus sa rovná 1
aby nám teda nerátal nulu. Vypíšeme si náš program. Všimnite si, že počet položiek je 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ak by som aj do zoznamu pripísal novú položku, kakao napríklad, tak si všimnite, že tu nám aj vypíše, že v košíku je kakao a zároveň máme položiek už 7 a nie 6. Len list ukazuje, koľko je položiek v zozname. Ak my sme sem dali in range 6, ako sme predtým dali, tak náš program nebude vedieť, že sme dopísali do zoznamu kakao a síce nám ho tu pani predačka vloží to kakao. Počet položiek, ktorý zráta, ten program bude len 6, lebo sme tam dali proste natvrdo 6. V dnešnej lekcii sme sa naučili, čo to je for loop, ktorý iteruje v určitej sekvencii, napríklad teda v zozname, alebo teda pomocou range v určitom rozmedzi čísel, napríklad od 1 po 10, od 2 do 7 a podobne. Dúfam, že ste to pochopili. Odporúčam vám si skúšať rôzne varianty a trénovať si tento for loop, takisto aj while loop, trénujte si zoznamy, trénujte si všetko, čo sme sa doteraz naučili. V ďalšej lekcii si ukážeme, čo sú to tzv. Slovníky, čiže dictionaries. Teším sa na ďalšiu lekciu.